Čakajte, pani legenda. Dám si toho tričko. Čau. Dnes tu mám pre teba niečo trošku špeciálnejšie, pretože toto nie je clickbait. Ja som bohužiaľ jeden z tých ľudí, ktorí dodržia svoje slovo a tento stream je toho dôkazom. Enjoy. Lucky Luke mi tu tancuje pred obrazovkou. Kdo? Lucky Luke. Se ptal. Zabij sa. Ja toho chlapca nenávidím. To začína parádne. Čo keď spravím toto? Tak sa pojebeš. Ty vole, fakt. Ja sa ospravedlňujem, ľudia. Ja mám dobrú náladu. Ne, kámo, nepřišel jsem do té samé jeskyně. No jistě, já jsem... Ani mňo. To je to tvoje indiánské pokryky, ty vole. Vždy, keď vole, čo to je, peš. To pomiluje. Budeš mi robiť oného marketingového manažera. Si kus? Nebudem si kuriť, ty mi kur. Jaj. Tak počkej, ale vyber si. Co si mám vybrať? To buď marketingový manažer, čas? Alebo Oh bože, ja sa nemám rád, keď na dobrú náladu. Mohol by si mi dojsť dostávať to cestu, lebo mňa to niekto zabije. No poď, som zaskočil. Veď si to nedostáva, ty čurák! Ešte tu vlastne, no ja možke už. Ježiš, doslova, to som po tebe chcel. Jaj, ja myslel, že tuto, dobrý už jdu. Ale však by si... A jo, nedostal. Škýlka? No, nedostal. Hej, dík. No, daví. Píča. No, super. Ja ho nevidím, čoho človeka. Ja sa milujú. Kama, ak tuto skapem... Tak budem... No, ty volá, to fakt. No to chuná, zase nemôže byť. Páč, že mám bol tady. Piče. Ty vole, keby ma zhodil. Vlastne. Vodička. Dneska pal som David Uhu. Wow! To když mi padne legenda? Kamo, keby trafíme ten tretí, tak ty vole... Čo keď ti padne legenda? Dám si toho tričko. Toto mi nemôžeš robiť. O môj bože, David. Ale ja nechcem. Nie, nie. David, ja nechcem. Ale ty musíš. Nie, nie, ja nemusím. Nie, dobre. Až bože. Však ja to ničím žených, šedých. No, a klidne je teď, ja si nastavím dobrú kvalitu. Počkej. Musíš, nehase. Však ja nehovorím, že to neurobím. Ale musíš dať, že full screen kameru. Nie, že tady je oné obchcávky tady. No, mi to vôbec ako ani neskúšil. To nesledním. Ja rozmýšľam, jak to spravím, lebo ja to nechcem robiť. Ja to chcem nejako obchcať. To je všetký dvojkový. Počkej, ja to ešte pingnu. Nepinguj to už, to zase nerob zbytočne, ale... Že jo, ne, tam napíši, že... Čo, takže práve vysvíká tričko na stream, poďte sa podívať. Krom... Ži... Tak kukáš. David, ja to nechcem robiť. Nie, nie, musíš.
Ne, ja to nechcem robiť. Ale ja viem, čo môžeš urobiť, aby si to nemusel robiť, ako, ale neřekli ti to. Do it! Nebudem ťa počuť, lebo neviem, jak to mám fix, aby som ťa počul. Veď, keď nebudem ťa počuť chvíľu. No, však, dobre. Oh boy. Dívej, 6 lidí. Ja sa z toho, počkaj, ja sa z toho skúsim dostať. Buah. Na toto nemám ohybnosť. Ne, ne, to vôbec, ani neskúšej. Neboj, kľud. Počkaj, a teraz? Ja si roztrhnem tričko na tomto. Jak to mám spraviť, aby to nešlo aj... Ja ťa nenávidím, David. Jak dlho to tak ale mám musíš, mať? Ale musíš byť celý vidieť, než jen ramena, co si kokot? A čo sa tu bude vyzlíkať? No áno. Dielej, vyvíš si židličku. Udej, Zizu. Dielej. Do it. Tak to budem. Dáme jednu hru takto, Bediek. Prosím, nech je rýchla. Ja proste strašne nenávidím seba v tom, že ja splním každú stavku, ktorú proste dám. Ja keď poviem proste, že urobím toto, tak ja to spravím. Preto som povedal debilinu, ktorú som vedel, že keď sa náhodou stane, tak budem schopný to robiť. Ale ja som nechcel, aby sa to stalo. To bolo iba, že... Chápeš, to bolo proste len také, že OK, dobre. Stávaš. Kupujem ti mečandos. Kámo, ty si predstav, že ti přijde do poke. Nepríde, ja mám zamknuté, alebo by to veľmi vtipné. Ahojte, no dobre, jak ona môže dojsť práve v tento moment. Možná, že som čurák a pingol som to na Discordu. Ty si pingol Discord? Ja ťa nenávidím. Dobrá nás, možná, jo. tak, ty si dead? Piči. Ty taky. Kam je tu reálne zima. Zapíš si to peňa, keď ti je zima, nehasil, ale... Boha, aim. No, však nám? Jo, dobré vedieť. Tak to aspoň trejdni rýchlo. Jo. Ja vím, že jdeme na bronu. Ne, nechoď tam. Jo. Počkej. Tanknem či jo? A ty je toho. Jo, dobrá. Nice, pekné, GG. Nádherný vin. Nebol nádherný, nebol nádherný, to bol všetko, len nie nádherný, vidím sa obliec. Poď, saň! Aj pusy. Nenávidím ťa, David, nenávidím ťa. Kdo by byl čekal, že to vyjde? 11 lidí na stream. Oh, bože. Čo? Nic, nemůžu z toho, že vypadá legenda. Nechápme šťastie tohto človeka. Štěstí veře, neštěstí v lásce. No. Mohol si dať dve trička a potom si dať jedno dole. Mission completed. Lucky look, jaký podvodník. No. Targeter, podvodník. Je to hajzl. Ja sa nechcem nechať zhodiť. Chcem nechať zhodiť na lol. Tak moc jednoduchý ten život je, že? Ty vole, rána uklikala. Ja mám tie hacky, no. Ja som nič neurobil za túto hru. Ja taký. Ona je tu! Ona je tu? Zap to!
Mám to. Ježiš, sorry, Kate. Jseš hovado. Kámo. Počúvaj ma sem. Hej. Ukradli mi bicykel. Dneska. Ukradli mi bicykel. Sledi toto, počkaj. Ja ti reálne idem nájsť na Google. Liberta bicykel vyzerá takto. Hej. Mal som kedysi asi dosť podobný tomuto, že fest podobný bicykel tomuto som mal. A ukradli mi ho na stanici. Pretože ja tam mám asi, ja neviem, 15 minút pešo na stanicu a na bicykli je to 5 minút. Keď proste dochádzam do školy, tak chodievam na tomto bicykli. Na tomto, hej? Ktoré mi ujebali. Ukradli mi ho, slušne povedané. Tak som vedel, že keď už ukradli takýto šrot, alebo takéto niečo, tak som našiel, alebo som dostal teda od suseda, proste takýto bicykel, nejaký starý, takéto niečo, rozbité, ošarpané, ledva to chodilo, korán to malo dokryva, bál som sa na tom chodiť, nefungovala tomu jedna brzda, musel som brzdiť pedálmi dozadu. Ten bicykel bol v horšom stave, jak ja po piatkovej chlastačke a proste aj tak mi ho niekto ukradol. No rád, dneska som spokojne došiel vlakom do mého mesta. Vyšiel som si spokojne, idem tam, parkujem vždycky na tom istom mieste. A teraz pozriem, že tam není. Kam, no dobre. Tak som bez bicyklu. Lebo niekto, povedz mi, jak moc sa chceš dostať domov, keď ukradneš takýto polorozpadnutý bicykel. Ja tomu nechápem proste. Chápeš? No, Slovensko vlastne. Normálne, toto mi ukradli. To je veľmi ľahké. Takže bicykel minus. A ja už neviem, aký horší bicykel už môžem mať. Čakámo, prečo nekúpíš zámek za 5 euro? Prečo si nekúpim zámok? Počúvaj ma sami, jak som dostal, hovorím, ten bicykel som dostal od suseda. Ja som si na neho kúpil zámok za 2,70. No. Čož je 60 korun, povedzme. No. Alebo 70 korun. Ten bicykel vzrastol na cene o 4-násobok. Za to, že som kúpil na ňom za 60 korun zámok, dobre? Takže... To je jedno. A tak ty si sa nezamknul to kolo, nebo co? Ja som si ho zamkol práve, že? Tam ide, ale to bol taký zámok, že raz som sa... ten zámok, keď chyčíš, že silno ním trhneš, tak ten zámok sa odomkneš. To je proste nekvalitný zámok za 2 eurá. Ale tak či tak, proste... Nechápem. Už ti na živote si s teba nestajú niečo. To je proste, vychádzajú veci. Ale prosím ťa, to nie je pravda. Kamo, povedz mi, kedy si naposledy kúpal Lucky Block? Dobrá otázka. Čo je fest dávno, lebo proste viem, že mi to nekúpim, vždy skračeš, proste kúpiš rod alebo lepší armor, tak? A ty proste na randoma kúpiš Lucky Block po 100 rokoch, pretože neverím, že si otváral Lucky Blocky čas aktívne. A padlo ti proste toto. Ja nechápem proste tvoje šťastie, no. No tak štvorku už nevezmem, ide... Ten dohral. Ale nepadnem s Grahamom ten goldom. Tak vyhodím 3 pred cestu. Cheat. Ty si spomoliť, co? Hlavne. Sa preletel takzvane, no. Cvortex, máš dobrú bradu. Cvortex, Dary. Ešte prekúkom mi nadáva, že cheatujem. Zelený malok. Yes. O môj bože, si... Koho to chcem, ale? Jo? Ja? On teba nechce. Mám ho. Má nice. Poluku. Nice, pekne. Potřeba si helpa mid. No Jakub, zada. Dám si červený. Co spamal ho? Gne. Zastávku zase obrse. Tak čau. To neviem, jak som to čehal. Tento zišiel dolu. David, čo urobíš, keď mi padne legenda? Ty na to brcám, vole. Pošleš fotku bez trička. Ok. A ja ju to ukážem. Ok. Škoda. Ty káty, je pošlu. Moje, ne, počkej, ne! Čo je?
Ja som myslela Davidovi, ne moje. Jaj. Ježiš. To je jedno. Meine Quiere. To bolo na teba, Dave. Som si spekne krydla. Ďakujem. Ty vole, hej, ja mám... Nemá bloky! Aj. Dobre, vieš, vstani to. Bo ja neviem použiť ten luk. Ježiši! Dobrý. Nevidel si to. Tam to typek lívol. Ja mám na minútu strandku, ja tam idem rýchlo rašnúť už na tých červených konečne. Dohrali chlapci celkom. Co když legendárku? Nič. Pošleš někdy. Jo, Jakub? Nie. Ne, mě, Davidovi. Skočím do vojdu, mám strandku, blok, všetko. Swiftness. Je by za lepší sasku, kdyby mi to padne. To je pravda. Proto jsem nedal. No. Padni. Nice, dobré, ja som chcel kvôli tomu goldu. On to livol. Tak, rozlišená. A oni to polivovali všetci kvôli vojdu. Nespeed veríš, že máš speedu? Baka. Tam ten Max sa splýchnuť. Ja som ho nechcel zabíjať, si zbytočne držím hru. GG, toto bola dosť dobrá hra náhodou. Táto hra sa fest darila. Tí zelení boli vtipní, ak to podpájali po jednom. Tak ja ti ďakujem, že si si pozrel toto video. Ak ťa bavilo, nezabudni na like, odber a príď aj na streamy, kde podobné momenty môžeš vidieť aj naživo. Zatiaľ čau.